To naprotive robíš. Môj, ešte kričí. Také to príďte odvarať, keď si tam ležala. Teraz som prišla. Ty svinia. Boha, čo robia ráno čo robí? Ty svinia. Bože môj, tam to je to, Bože. Kurvená špinavá. Tam, čo robím? Vždy, keď som prišiel domov, ležala. Teraz som prišla. Ty debil! Vždy ty! Pozor! Vždy, Bože môj, tam čo robí? Ty debil čierny! Vyjebaný! Boha, vždy, keď som prišiel, ide. O, už je tu. Kurva vyjebaná kot. Ty špina vyjebaná, špinavá. Skurvená špinavská. Ešte som aj doma nebol. Tu ležíš? A čo robíš? Ty svinia! Pozri si na inokedy príjem domov a hinta tiere. No toto je kurva špinavá vyjebaná. Že už takúto špinu aj volá kto videl na svete. Čo toto táto robí. Však toto ešte ani raz nespravila. Ešte ani raz! Špina. Toto ešte ani raz. Vždy spala tam. Boha, vždy som prišiel a spala pri televízoru. Toto čo? To čo si najbala na nejakú abaďúru? Že na neho, dávať dole. Ty svinia! Dávaj sa, nekrič. Ty debil, cigán, stiola, a ty spala izbe. A ty kurva, špinavá zima. Kurvená, ty teba Boh nevie zabiť. Teda toto, čo sa robí. A televízor ide, tá spí, a ona tu je. Prídem domov, a fúžim tam spí. A toto. Nebude vyzúvať. A prídem ako to robia o pol štvrtej. To je kurva, toto čo robí. Aha, čo sme videli. Čo sme videli, ako máme kurvu doma byte. Čo furt televízor pozerá, teraz ide sem. A nevidela, keď prídem. Hajdel vyjebaný, čierny, skurvený. Najebaný, olas. Ja mám kedy. Toto špinovi byte. Svinsko vyjebanou, skurvenou. Kurva, keď prídem o pol desia, o desia, furt spí izbe. A odrazu spí tu. No teda, toto je kurva. Nejebaná, špinavá, kurvená. Ach, jebem aj tu už hranicu, ti ju najbem. Dosť na ten paplon, čo tam má, ty svinia. Ja som normálne vedel, že som išiel domov, reku. Zas tá kurva, reku, bude spať pri televízori, ale nie, podej už. A jebe ja tvojho Boha. Ja už pri televízori nespala tu. A to ju naproti. Materi napomniť na nich, aby nie. Kurva, špinavá vyjebaná. A ja určite tento zapad. Môže si dať. Dajte si Talianovi do papúra. Pozri, tam mi ukazovala tie zliačky a pozri, koľko ich sem najebala. To čo bolo, nie to ja Ty svinia vyjebaná, koľko bolo to sáčku? Ale tam som nedala nič, lebo už tam boli kapuska, nie to vykrávať. A toto si komu dal? A tak, je to, nechaj to tam. Je. Ideme dobre.
Výjdem domov pri každom filme spávať. A pozri, kde už spí. V rohu. Tak mi to ukazovala koľko. Pozri, čo to tam najem. A keď jej človek povie, just to spraví just, tak mi ukazovala tam sípku koľko. Musela tam najebať viac. To je taká svina vyjebaná, skurvená. Prašivá svinska. Čo mi ukazovala? Toto dám prechoď už. Vidím, a kašeta, hýbaj sem. Tu majú byli na peci. Ideme spať, do podľa nás, no, ideme spať. Na.